jedině romská akcia v Nitre, stále som tu. To nemôže vymeškať, ani raz. Je tu výborne. Odkiaľ si prišiel až? Spieška. A oplatilo sa? Áno. Super, leci sa nám páči, super jednička, to je náš človek, nitranský. Ja mám rád akože takéto bašavely, mám rád aj Romy a nakoľko, že ja som, nie som Slovák, ja som z Afriky, z Tunisu, ja sme tmaví to isté ako ostatní a nemáme rozdiel ľudí, ja sme rovnaké všetci. Páči sa vám romská hudba? Veľmi, samozrejme. To máme v krvi, aj my. Odkiaľ sa vy poznáte s Kišgrofom? No tak ja s Kišgrofom sa poznám už, dá sa povedať, 6-7 rokov dozadu z toho titulu, lebo som voľakedy chodieval akože spievať s jeho otcom, Grofo sa takisto volá, a od tej doby sa akože, dá sa povedať, kamarátske aj priateľské rodiny ako poznáme. Laci, prosím ťa, ak by si mohol preložiť za mňa, lebo neovládam tak dobre tú vašu olašskú romčinu. No. A ak sa ho opýtam, tak mohol by si mu to preložiť a potom následne by mi odpovedal. Dobre, super. A Kišgrofo, ako dlho sa vy už poznáte? Veď keď ti pinžára sa mi má, keď ti dolmu dánes. Aj kanába celo šavoro si ma sama tu príde sa samým, dete šávenca. Keď najzdejemleské žuty sárda sa ma osúta, teme kade gindy pala mu rodať, išu dete pinžárďu vás. Najzdejemleské vy tu ma vy lepe páči, va? Kierde a mári, vy a mári voja, vy a romengi voja, aj vy tu ma naďo láše sa, te žuty to osúta. Presne to, čo som povedal, že sa už akože dosť dávno poznáme, že sme chodili presne na tieto akcie, čo sme akože dosť známi, akisto aj on v Maďarsku, aj my na Slovensku. A že sme chodili ako spievať ešte od detstva, mohli mať okolo 15 rokov. A od tej doby sa je ako so synmi a ja s jeho otcom ako takto poznáme. Chodívate často na Slovensku hrávať? Hoď maj ďakrám píde skáte po Slováko, teď je bez. Jo, haj maj pa še, se ti lepte fíra pa še granica, žaneské chote, tu na srde, haj. Chodíva on akože na Slovensku ako dosť častokrát, ale skôr akože viac chodí tam pri hraniciach, ako v tých maďarských akože dedina týchto oných. A kde najčaste hrávate, alebo kde to máte takéto najobľúbenejšie mesto? Hoď kálo, ten som bol tuke, Majfeder, hoď Majfeder in Lítuke. A šum, ke kaj soka mema, chotej ke fajma, perse. Chotej ke sardi kam, chotej rom. Kaj naďom faj len dar, kodok kaj katesim. Aj fajma len dar, aj naďom fajma, tekerav len givoja. Že tam ide, kde ho akože je obľúbený a že sa páči ako tej širokej verejnosti a tam ide, že kde ho akože oslovia a tam ide robiť tú dobrú náladu. Kišgrofo, plánujete aj nejakú blízku spoluprácu so slovenskou kapelou? Hoci Andoj Varisar mají kova mají Anglie, hoci Bíry nás Varisovské, hoci Búťa Ketáne, hoci Variso Tekeras, Sare Šáven sa vat kade. A sár žali le lúma me kade gindi, hoci vy tu me chate po tóco, sár vy po Hungro kerde Romengi voja, me kade gindi, hoci vy tu me naďo láše sám, kada je Romengi voja keren, kada ma duša naštiga ven násula, takže ty to vosú tady pala tumáro sami tášan do trajo, teda sem tumáro cieľo, sa ste zurales. To hovorí, že čo sme ako hovorili predtým, že jednoznačne, že aj my tu na Slovensku sme, dá sa povedať, že v širokej verejnosti takto, že dosť známi, presne ako v Maďarsku, aj my sme akože tu na Slovensku a že jednoznačne akože určite akože najbližšia spolupráca bude akože do budúcna a že praje nám akože veľa takýchto krásnych akože týchto akcií, aby sme mali jak on v Maďarsku, my na Slovensku a jednoznačne akože do budúcna spoločne akože nejaké konkrétne akože akcie akože určite budeme mať. Aj dela sú teda mať avna kasav informácia, karin mať do teda tu menge duma od delta, že ty ja vytúbe chote avna po Hungro, aj te kerele romengi voja. Tak hovorí, že dá pán Bičko, že v najbližšej chvíli, v najbližšom čase, že spraví všetko preto, aby sme akože aj my mohli tam v Maďarsku ako vystupovať takisto, jak on tu je tu nás na Slovensku, aj on v Maďarsku ako spraví všetko preto, aby sme aj my s tým volakde takto akože mohli spraviť akože dobrú náladu, dobrým ľuďom, dobrej vôle.
by ste zaželali našim divákom a fanúšikom, samozrejme aj vašim fanúšikom do najbližšieho obdobia veľkonočných sviatkov? Coky vánim danas a kánik sar a menge ero menge kate po Slovákov sar hoďa veľa kániky bachtári patrádi hoď kadej, hoď sarte píren, hoď karim tu, taj víjame karim tu. Aj kánko dopredo, loďte kývanie romenge vari sočak, na? Kadej. No, aj kývanie romenge zorbak sa stipe butorebe boldok šago. Na feri pe krísate vorbi sare, lobal už vipe fojate, te bukuriate, te kera sa mári šukar voja. Aj sovier pa mende, unnepura, tal bak tali pat kádi sa vora žienenge. Odelte žutitum a romale. Bravo. Všetko povedal to, že všetko tie najkrásnejšie slova, akože jak ide táto, akože tieto krásne sviatky, táto veľká noc, že zdravie, šťastie, božské požehnanie všetkým ľuďom, dobrej vôle a že veľa, akože častokrát, aby sme sa mohli stretávať a hlavne, aby sme mohli spievať spoločne v týchto krásnych, akože týchto veciach, akože čiak nás, akože táto široká verejnosť pozná.